Základná škola s materskou školou v Závodí patrí k najstarším školám v Žiline. V tomto roku oslavuje už svoje 90. výročie a pri tejto príležitosti pripravila nielen pre rodičov veľký, no hlavne pestrý večerný gala program, ktorý takmer rok pripravovali samotní žiaci spolu s učiteľským zborom. Celé to začalo sa písať ešte pred rokom, kedy sme si vlastne uvedomovali, že tento školský rok škola oslavuje 90. výročie. Pán Štefan Mucha, ktorý je choreograf a umelecký vedúci folklórneho súboru Rozsutiec, nám pomohol s choreografiou, so zostavovaním jednotlivých tých prvkov. Slavka Čechovičová, kolegyňa, ktorá tancovala niekedy v stavbári, tak takisto pomohla. Proste každý kolega prispel niečím a ja som strašne pyšná a hrdá na ten kolektív, ktorý tu je, pretože každý fakt, to je mravenčia práca pripraviť dvojhodinovú akadémiu k 90. výročiu, či už organizačne alebo programovo, takže nemám veľmi dobré pocity. Škola začala písať svoju históriu v roku 1933. Z tohto roku sa dochovala aj prvá písomná zmienka či fotografie učiteľského zboru. História školy začala 1933-34, čiže v podstate teraz je to 90. rok. Oslavovali sme tak vo veľkom 70. a 80. výročie. Pri 70. som ešte nebola, od 80. výročia už som bola ako pedagóg. Mala som to šťastie, že som bola v podstate žiačkou školy, absolventkou školy, pedagógom a teraz som riaditeľkou. Základnú školu aktuálne navštevuje takmer 600 žiakov, ktorí okrem bežného vyučovania navštevujú aj rôzne krúžky. No táto škola má aj jedno veľké privilégium. Základná škola s materskou školou Školská 49 je škola zameraná na šport, predovšetkým futbal a jazyky. Od 5. ročníka máme športové triedy, vždy v každom ročníku futbalové, ktoré vlastne hrajú za klub MŠK Žilina a sú zároveň aj reprezentanti Slovenska, takmer polovica z nich. No a práve spojenie futbalového klubu MŠK Žilina sa dlhodobo považuje za jedno z najlepších rozhodnutí, o čom svedčí aj fakt, že z každého ročníka vzídu priemerne 3 žiaci, ktorí vstúpia na cestu profesionálneho futbalu. Tá škola je pre nás veľmi dôležitá, že my vlastne tam máme od 5. ročníka vždy jednu triedu, ktorá je futbalová. A samozrejme, čiastočne sa aj naši tréneri podieľajú na vzdelávacom procese, ale tá harmónia medzi teda učiteľským zborom a teda trénerským zborom MŠK Žilina je veľmi dôležitá. To bolo povedané aj tými našimi úspešnými futbalistami, ktorí v zásade zdôrazňovali, že nie len ako samotné vzdelávanie, ale aj vlastne tá ľudskosť alebo tie skúsenosti, ktoré získajú v tej škole, pretože sú to športovci a väčšinou teda hrajú futbal, trénujú, ale potrebujú mať aj vzdelanie, pretože nie každý skončí v profesionálnom futbale a musí sa uplatniť v živote. Aj tí, ktorí sa uplatnia vo futbale, tak po skončení kariéry musia žiť a hlavne pokiaľ sú úspešní, musia sa vedieť postarať o svoje peniaze, o svoj ďalší život a tá škola je preto dôležitá, že im vytvorí nejaké predpoklady, základy vedomostné aj ľudské na to, aby to zvládali. Vystúpenia žiakov si prišiel pozrieť aj primátor mesta Žilina. Vo svojom príhovore vyzdvihol prácu učiteľov, ale aj usilovnosť žiakov. Pozadí toho 90-ročného dlhého príbehu, ja som to povedal, že je to síce veľmi krátky denný okamih, ale v tom živote tých ľudí, ktorí v tej škole prežili buď svoju profesionálnu učiteľskú kariéru, ale aj prežívajú, alebo deti, ktoré tam 9 rokov navštevovali, boli tam veľmi silné emotívne zážitky pre mňa. Zaprvé skvelé predstavenie, naozaj ako dali si veľkú prácu aj pedagógovia, aj deti, že im na tom záležilo. Aj to hovorí o duchu tej školy, to je prvá vec. Druhá vec je, bolo tam veľmi zopár emotívnych vystúpení ľudí, ktorí dneska niečo znamenajú, či už športovom alebo v inom svete. Však vieme, že táto škola vyprodukovala slovenskému, ale aj svetovému futbalu niekoľko výrazných osobností. Pre mňa veľmi som hrdý, treba sa z toho tešiť a tej škole treba len poprieť aj naďalej, aby to bola škola, ktorá vychovávala predovšetkým dobrých ľudí, ktorí sa vedia v tom živote zodpovedne postaviť aj k sebe, k svojmu životu, k svojej práci, k okoliu. A to tá škola už dneska tých 10 rokov ukázala, že to vie, dokázala to a držíme jej palce, aby to ukazovala aj v budúcnosti. Mnohí študenti, rodičia, ale aj bývalí žiaci zaželali v škole všetko dobré a pani riaditeľka pripojila tiež svoj vrúcný odkaz. Asi už len naozaj poďakovanie celému kolektívu za celú akadémiu, za tú zapálenosť, za tú húževnatosť a za tú tvrdú prácu, ktorú odviedli.